A v prvej ruke sa nám hneď predstavili Kone versus Ace Queen, Ensan a Kitaj. Hráči sú ti známi, poznáš ich? Áno, sú to hráči veľkého kalibru, by som povedal. David Ikitaj je veľmi skúsený, dobrý hráč, ktorý možno príde o nejaké žetóny. Má to pár top kicker, Ensan ale stále drží overpar. Ensana sme už videli, Kitaj je známe meno v pokrovej komunite. Aj Ensan už, keďže je aj Tak šampión Ensan, EPT hej. Prahy, aj šampión Main Eventu v SOP z Las Vegas. Áno, tak spomínali sme ho počas toho prvého levelu, keď sme ho mali Hej, na televíznom stole, že tento pán, aj čo to už povyhrával, aj tie výhry už dosiahli vysokú sumu, keď sa ono, naakumulujú. ja poznám ten príbeh jeho, je taký zaujímavý, že on išiel na EPTčko niekam, myslím, že to bolo do Barcelony alebo niekde a išiel si zahrať senior event. Ten Senior event. senior event, hej. Akože to je od Od minimálne koľko 50 rokov? alebo 60 hore, alebo niečo podobné, Aha, hej. okej. Od 50 hore, myslím. Sadol, vyhral ho, a tak si povedal a zapol main event. A vyhral aj ten. Nie, tam skončil na finally. Akože to boli jeho prvé väčšie turnaje, myslím tým, hej. Skončil na finally a vlastne, a potom neviem, či ne, 3 čtvrte roka na to vyhral tú Prahu. A potom vlastne rok alebo dva na to proste vyhral main event VSOP. Takže si povedal na senior turnaji, že Takže... skúsim a na konci, že tak asi mi to celkom ide, Hej no. tak skúsim ďalej. No dobre, tu sa obaja hráči dostávajú ale už na turn, kde je spejdová dvojka, čiže tehla všetkých tehál minimálne v tejto situácii. Ensan teda stále vpredu a Kitaj stále ešte s nedostatkom dôvodov vzdať sa tejto ruky. Stále má top pár, top kicker, áno, ten board, minimálne flop, je jednofarebný, tri diamondy. Ale to ešte nemusí byť dôvod vzdať sa v takejto situácii. Kitaj brzdí. Z UTG plus 1, ale Ensan, ktorý má tú ruku hotovú, navyše má aj flush draw s koňom high. Nádzuje 31 tisíc. No, niečo sa nám tu pohlo aj na čete, ktorý sme samozrejme vypli počas breaku. Bol čas večere. V tejto chvíli dvaja veľmi skúsení hráči vo vzájomnej konfrontácii. A Kitaj napokon dorovnáva túto stávku za 31 tisíc. Obaja idú na river a tam pristál Jack. Takže na celom borde sú 3 diamondy. A je tam aj Jack s desiatkou, alebo desiatka s Jackom aj s Queenou. Čiže tých možností je viac. My podľa grafiky vieme, že Ensan má silnejšiu ruku. A dáva all-in. No a tak tým pádom už nie je kadiaľ uísť. Ensan túto hru vyhrá. Otázkou je, či získa 296 tisícový pot, alebo sa zväčší ešte o ďalších 80 tisíc, v prípade, že by Kitaj dorovnal. To je otravná henda teraz situácia pre Kitaja, pretože akože Enson môže mať toho hodne basnutého. 76 tisíc viac, čiže je tam 220, povedzme, efektívnych, ktoré hrajú pre Kitaja. A nakoniec je to správny fold. Teda z hľadiska toho, čo sme videli, že majú hráči pod rukou, to správny fold bol. Kitaj sa udržal v hre.